zborom a miestnou synagógou, to bola židovská, je nazvaná, že to je synagóga aká? Satanova. Víte, Židia sa stali však prvý prenasledovania, výrazne prenasledovania. Satanová synagóga. Niektorí z odporcov však prídu, to sú tie dvere, ktoré sa otvoria k tomu životu, a uznajú, že Boh tento slabý zbor miluje. Znamená z tých Židov. Že Pán Boh napriek tomu, že tá synagóga je taká, že Pán dá milosť, že sa otvoria dvere a prídu niekto, či tá dvere evangelizačné, ja som tu nazval, že prídu a sa pripoja k cirkvi. A posledný zbor Laodicea. Mesto bolo nesmierne bohatým bankovým a finančným centrom. Niektorí ste možno na tých potulkách po 7 zboroch boli, to bolo veľmi bohaté mesto. Zlata tam bolo úžasne veľa. Keď v roku 60 po Kristu postihlo ich ničivé zemetrasenie, hrdí obyvateľia dokonca odmietli finančnú pomoc z Ríma a mesto kompletne obnovili z vlastných súkromných zdrojov. V ktorom roku? 60 bolo zemetrasenie. Čiže, rozumiete, boli tak bohatí, že boli schopní sa vlastne obnoviť napriek tej katastrofe, ktorú spôsobilo zemetrasenie. Laodicea alebo Laodikea bola navyše známa výrobou luxusnej čiernej vlny a sídlia tu slávna lekárska škola. Keď sa tam hovorí v texte, že ja ti dám tú mas, aby na potrete, aby sa ti otvorili oči, tak to súviselo s takou reakciou práve... Myslíš to kolírium? No, áno. Tá má vzácna na oči. Na oči, no, lebo vlastne Pán reaguje na to, že tam zišli ľudia za týmto lekárstvom, ale že Pán chce povedať im to, že On je ten, ktorý otvára oči, zaslepené oči, aby videli. Lebo oni čo? Oslepli. Oslepli na svoj duchovný stav. Táto materiálna sebestačnosť a pýcha sa nebadane preniesla aj dovnútra cirkvi. Zbor pyšne vyhlásoval: som bohatý, zbohatol som a nič nepotrebujem. Za to dostal od Pána najvážnejšiu výstrahu. Žil v nebezpečnom sebaklame. To najstrašnejšie bolo, že Pán Ježiš Kristus sa ocitol za dverami zboru. Nebol uprostred spoločenstva, ale vonku. Hovorili si, že sú bohatí, no pred Pánovými očami boli v skutočnosti úbohí, biední, chudobní, slepí a nahí. Ich duchovná vlažnosť bola Pánovi odporná. Volá ich preto k pokániu, otvoreniu osobných dverí srdca, aby mohlo dôjsť k pravej obnove ich duchovného života. Tak to je Laodicea. Záver. Na konci každého zo 7 listov zaznieva rovnaká naliehavá výzva. Kto má uši, nech počúva, čo duch hovorí zboru. Čo je vždy na začiatku? Hovorí ten, kdy sa predstavuje Pán Ježiš. S špecifickými, charakteristickými vlastnosťami danej si. Hovorí ten. A na konci, kto má uši, nech počúva, čo duch hovorí zboru. V každom kresťanskom zbore sú jednotlivci osobne zodpovední za to, ako naložia s Božím oslovením. Počuť ušami slova ešte automaticky neznamená,
že sú otvorené uši, alebo že mám otvorené uši a vnútro svojho srdca na prijatie Božej pravdy a na poslušnosť voči Pánu. A mňa to veľmi viete oslovuje, že my si niekedy myslíme, že keď kazatelia kážu a zvestujú evanjelium, že všetci majú uši na počúvať. No majú všetci uši, ale kto má uši, aby počul. A tu stojíme u niečoho, čo je dar Boží z milosti. Že zrazu počuješ nie toho kazateľa, nie tie slová technické, ale že si oslovený samým Pánom. Ten, ktorý hovorí. Kto hovorí? Kazateľ, evanjelista. Aha, hovorí Pán, skriesený, trpiaci, zmrtvých. Kto má uši na to, aby počul. A ja tu stále mám takú, viete, otázku sám na seba. Človek všeličo číta, cíti sa vedomostami, znalosťami a tak ďalej. Ale aké sú to krásne chvíle, keď pri kázni, pri Božom slove, pri meditácii a rozmýšľaní zrazu prežívate, jak sa zohrieva vaše srdce, jak ste oslovení, jak sa vám otvára iný pohľad na veci, jak sa vám otvára pohľad do vlastného srdca, ako sa vám odkrýva vaša pýcha, vaše sebectvo, vaša neochota. Ako Pán Boh s tým chce v mojom živote robiť poriadok. Kto má uši, nech počúva, čo Duch hovorí zborom. A taká otázka na záver. Čo by nás veľmi zaujímalo? Ako to potom v tých zboroch bolo, keď dostali tie listy? Nevieme. Chápete? Ale zaujímavé by bolo, keď dneska zbor dostane také napomenutie. Dneska sa to deje, možno v inom. Ako reaguje ten zbor? To je tiež zaujímavá otázka. No. A vieme, že jak tie zbory v Malej Ázii vlastne počase zanikli. Že zanikli niektoré zbory proste tak bolo prenasledovanie. Stále to kresťania boli vlastne odmietané až pri Konštantínovi, keď vlastne kresťanstvo bolo, tak vtedy sa uvoľnili cesty. Ale vidíte, že Pán Boh napriek všetkému tomu 2000 rokov a čo? Cirkev tu je. Ktorí prehlásili, že už nebude Voltaire a iní a tak ďalej. Všetko skončí, to je mázne. Lebo Pán Boh si zachováva svoju cirkev, ktorú miluje, ktorú vykúpil, draho zaplatil. A ide o to, aby si aj ty, milý brat, milá sestra, smeli toto v srdci nosiť, prežívať a neustále oživovať pri slove a spoločenstve bratom a sestrám. Preto chodíme stále do zborov, aby sa to znova a znova obnovilo, oživilo, aby sme rastli. Takže táto pestrá paleta 7 kresťanských zborov s rôznym duchovným stavom nám dnes slúži ako spoľahlivé zrkadlo. Ako máme hodnotiť? Máme ju použiť ako úprimnú analýzu duchovného stavu našich vlastných zborov v súčasnosti a vníma, že najväčším nebezpečenstvom totiž zostáva situácia, keď zbor žije navonok spokojným, zaisteným životom, zatiaľ čo živý Kristus stojí vymknutý za jeho dverami.
výstražným príkladom je pre nás Laodicea a príkladným je pre nás ten zbor vo Filadelfii. A ja si myslím, že tento typ kresťanstvo bude sprevádať až do posledného. Že budú zbory typu Filadelfia a budú zbory, kresťanské zbory, ktoré si všetko sami riadia, ale bez Krista. Tak toľko som chcel priblížiť život ako zrkadlo aj pre nás. Takže toto je to, čo hovorím, čo bolo. 7 zborov stav, aký bol na písmo. A to je úžasný materiál. Ono aj dobre, že sa o tom káže, ale škoda, že sa na tom skončí. A my sa už tešíme na to, čo sa nekáže, že Že toto som mal vynechať, že? Nie, super. Ale len hovoríme, že ty hovoríš, že potiaľ to sa káže a ďalej nie. A ja Ešte som Drážka povedala, že koniec sa ešte káže. Hej, 21. kapitola. Áno, ale hovoríme, že sa tešíme na to, čo sa nekáže, o čom sa nekáže. Čo sa dozvieme. Čo sa dozvieme. Tak ťažko mi povedať o tom, že to ďalšie budú zase len moje také úvahy a rozmýšľania, lebo to, viete, tam prídeme na množstvo vecí a toto nie je možné ako si prebrať. Aj som sa pokúšal nejako veselite, ale nie, mi skôr teraz pôjde o to, aby sme si povedali také zásadné prístupy k vôbec k porozumeniu zjavenia, aby sa nám zrazu kniha zjavenia stala zaujímavá, dobrá, vzácna, že vlastne čo si tu vrcholí, čo Pán Boh už od začiatku Biblie hovoril a čo cez prorockú reč pripomínal v starom zákone, ale aj v novom zákone, že to tu zrazu je to zhustnené, ale vrcholí. Tak toľko. Tak, ak máte nejaké ešte otázky, nech sa páči, ešte môžeme debatovať. Ja poprosím niekoho o pomoc, prepáč. Taká praktická vec, máme melón, len potrebujeme ho narezať, tak silnú ruku To sa nebudú potrebujem. ruku. Kto si trúfa? Tak sestry sú na to šikovné. Poď, poď. Nech sa páči.